Aktuálne sme absolvovali infocestu po tureckej riviére, ktorej sa zúčastnilo 120 ľudí zo slovenských a českých cestovných kancelárií. Takže by som sa s vami rád podelil o informáciu o aktuálnej situácii, aká v Turecku je. Čo sa týka zariadení cestovného ruchu, či sú to reštaurácie, bary, obchody, či so suvenírmi, klasické obchody, nočný život, denný život, všetko v Turecku už funguje na 100%. Je veľa hotelov, ktoré sú už pomerne obsadené. Drvivá väčšina hotelov, možno 99% hotelov je otvorených už od marca, niektoré sú otvorené od začiatku mája. Takže sezóna už v máji bola v plnom prúde. My sme mali tu možnosť prejsť si každý deň desiatky hotelov po celej tureckej riviére vo všetkých strediskách, ktoré naša cestovná kancelária Orex Travel ponúka. Takže sú to okrem Antalije letoviska Alania, Kemer, Side, Belek. Niektoré hotely už v tomto čase boli obsadené na 80 až 100%, takže tí klienti, ktorí majú záujem o nejaké konkrétne hotely, odporúčame poponáhľať sa s rezerváciou. Naša cestovná kancelária má samozrejme tú výhodu, že sme členom veľkej skupiny Annex Tourism Group a tým pádom disponujeme v každom hoteli s veľmi veľkými kapacitami, takže sme schopní nájsť každému klientovi momentálne ešte voľné kapacity. Čo sa týka tejto infocesty, ktorú sme absolvovali s našimi obchodnými partnermi minulý týždeň, bola trošku špeciálna oproti bežným infocestám. Súčasťou infocesty bol veľký workshop v Beleku v novom hoteli Max Royal, ktorý ešte len teraz bol otvorený. A workshopu sa zúčastnilo veľa hotelierov a cestovných kancelárií, agentúr z rôznych krajín Európy. Bolo tam zúčastnených viac ako 1200 ľudí a vyvrcholením tohto workshopu bola veľká gala večera pri príležitosti 15 narodín našej cestovnej kancelárie. Je možnosť už teraz absolvovať všetky fakultatívne výlety, zabaviť sa cez deň aj v noci. Takže do Turecka srdečne pozývame. Lietame z Bratislavy do Antalie dvakrát týždenne. My sme začali sezónu už vlastne 21.5. trošičku skorej, pretože tam tá sezóna takto skorej začína už v podstate od mája. Sú tam podmienky aj na kúpanie, na opalovanie, na všetky dovolenkové aktivity. Čo sa týka jednej takej najväčšej výhody našej cestovnej kancelárie, by som rád spomenul, že sme jedna z prvých cestovných kancelárií na slovenskom trhu, ktorá ponúka ceny už kompletné vrátane všetkých poplatkov. To znamená, že nie je potrebné si k našim cenám pripočítavať žiadne letiskové poplatky, palivové príplatky, poistenie. To všetko je v cene. Jediná vec, ktorá nie je v cene, je turecké vízum, ktoré sa platí priamo na letisku po prilete a stojí 15 € na osobu.